Dobrý večer. Sedíme tu v krásnom prostredí vo Viedni. Prišli sme navštíviť našu kamarátku Zuzku Bujnákovú, ktorá sa venuje rôznym veciam a bola by som rada, keby si sa nám ty sama predstavila a povedala nám, že čo ťa tak najviac zaujíma a čomu sa tu venuješ vo Viedni. Dobrý večer. Ďakujem za návštevu, Žanetka, ďakujem za slovo. Volám sa Zuzana Bujnáková, bývam vo Viedni 14 rokov, v Rakúsku som mala 19 rokov od mojej maturity. Som sa sem zbalila na 1 rok, že si zarobím na výšku a tak som tu zostala. Práve dokončujem moju druhú vysokú školu. Skvelé. A tá je o čom? A tá je o translatológii, ako tlmočníčka, študujem reči. Popri tom ale pracujem ako dentálna hygienička. Robím teda profilaxe pre jednu zubnú lekárku v centre mesta, robím tam 12 rokov. Robím na polovičný úväzok, popri tom študujem a mám ešte nejaké také aktivity, ako napríklad chodívam prednášať na Drevenicu vo Vyhniach do Inštitútu na právnej medicíne. Kde sme sa aj my zoznámili, za čo veľmi pekne ďakujem. Áno, ďakujeme. Dali nás dokopy ten vesmír. Áno. Robím vám prednášky o lunárnom kalendári, podľa lunárneho kalendára žijem 19 rokov, je to moja organizácia v živote. Zaoberám sa numerológiou a hlavne sebaliečbou preto, lebo 14 rokov nechodím lekárom. Prestala som s farmaceutickými liekmi a vlastne moje lieky sa stali bylinky a strava. Zmenila som životný štýl. No a takto sa pekne uzdravujem sama. Čo je výborné, to je takisto môj smer. A preto si myslím, že sme si tak aj sadli. A stretli. A vlastne, keď sme sa stretli, takisto si vypočula o našom oleji a veľmi ťa zaujal a začala si ho užívať. Vieš nám povedať nejaké skúsenosti s ním už teraz? Vlastne koľko ho už užívaš? Toto je 9. mesiac. Predtým, než sme sa ale zoznámili, Žanetka, som si robila najprv meditáciu, pretože vedela som, že mám problém s hormónmi. Áno. A poznám veľmi dobrú metódu od najznámejšieho ruského liečiteľa Narbiekova. Čiže som si robila 10-dňovú meditáciu na endokrinné žľazy. Áno. Predtým, než som si to robila, dala som si energeticky vypočítať môj stav, mojich endokrinných žľaz a po tých 10 dňoch sme to spravili znova. Všetko sa nádherne zlepšilo, ale nevyliečilo. Štítna žľaza, vaječníky a nádobličky boli ešte stále poškodené, nefungovali tak, jak mali, ale na druhý deň sme sa spoznali. Čiže po tej 10-dňovej meditácii, ten 11. deň, ti prišlo to, čo ti potrebovalo na tej fyzickej báze za do poriadku. Áno, presne tak, pretože všetko sa dá, veľa sa dá meditáciou, doladenie prišlo, ale sme matéria a na materiálnej báze musíme aj nejak pracovať sami so sebou, čiže som začala brať olej, 9 mesiacov. Som veľmi šťastná, že som olej vlastne dostala do rúk. Prvé 4 mesiace boli také trošku divoké, pretože celý ten hormonálny systém sa začal nejako meniť. Ale po tých 4 mesiacoch som veľmi rada, že som žena. Ustálilo sa ti to? Začali sa všetky tie veci dávať dokopy, upravovať? Presne tak. A vlastne celý môj cyklus je v poriadku. Mám energiu, ktorú som predtým tak nemala, pretože dosť toho robím v živote a energiu potrebujem, ale nikdy som nechcela brať tabletky, aj keď som vedela, že s hormónmi nemám problém, že mám problém, každý má problém s hormónmi, jednoducho žijeme v takej dobe, treba to tak brať. Ja som si pred 10 rokmi dokonca kúpila prístroj filter na vodu, ktorý filtruje aj hormóny, lebo ja viem, že hormóny sú aj vo vode. Čo je pravda. Čiže robila som strašne veľa kvôli tomu, ale olej mi prišiel ako ten bonus. Ono je to skutočne o tom, ja som takisto vlastne prešla celým týmto vývojom a fakt som prišla na to, že vlastne ten jód jednoducho nemáme a ten jód si musíme doplniť. Jednoducho, presne ak ty hovoríš, keď spojíme to duchovno, spojíme s tým fyzičnom, tak sa nám to dopne a vlastne sa nám to všetko začne upravovať a sa nám to upraví. Takže sme ženy, všetko nám funguje krásne, vzťahy nám potom fungujú a je to o tom. Je to vlastne o tom, áno. Takže ide o to, aby som sa liečila prírodnou medicínou, čiže som veľmi rada, že olej je olej a nie sú to žiadne formy tabletiek. Sama som spoznala pána profesora Turianicu a bola som z neho tiež očarená.
a jeho olejom a veľa mojich kamarátiek berie už olej. Moja mamička tiež sama berie, ktorá prestala mať ale arytmiu srdca. No, úžasné. Sa mi to bála aj povedať. Pretože liečia na to 25 rokov. Že sa boja ľudia povedať, že keď vyzdravejú, ale je to tak. Áno, áno, áno. Takže čakáme teraz, ide na knochen, kosti vlastne, na rentgen kosti, no a som zvedavá a som veľmi dobre naladená a všetci v mojom okolí a jak hovorím, celé moje okolie v podstate to začalo brať, pretože videlo výsledky na mňa. No, skvelé. Tak veľmi sa tešíme, že my sme sa spoznali a že sme mohli tuto byť u teba vo Viedni a veľmi dobre sa to cítime. Ďakujeme, Zuzka, za rozhovor. Ďakujem.